Ukážeme si, ako pridať alebo upraviť kontakt. V agende kontakty vidíme prehľad kontaktných osôb. Po kliknutí na ikonku plus môžeme pridať novú kontaktnú osobu. Musíme ale vyplniť názov firmy, pod ktorú daná kontaktná osoba patrí, a povinné údaje, ako je jej meno, prípadne e-mailovú adresu. Môžeme doplniť aj telefónne číslo kontaktnej osoby. Klikneme na tlačítko uložiť a nová kontaktná osoba je uložená do databázy. Pokiaľ chceme vyhľadať kontaktné osoby v rámci určitej firmy, zadáme názov tejto firmy a klikneme na tlačítko vyhľadať. Odfiltruje nám kontaktné osoby pod firmou Nábytok EU. Môžeme vyhľadať aj konkrétnu kontaktnú osobu podľa mena alebo priezviska. Zadáme napríklad Mária Vrchová, klikneme na tlačítko vyhľadať. Zhodou okolností sú v databáze dve Márie Vrchové. Klikneme na upraviť, ikonka s perom. Kontaktné osobe môžeme pridať aj aktivity. Po úpravách klikneme na tlačítko uložiť a kontaktná osoba je uložená.